Má ho v domácnosti zrejme každý. Ide o 3% termálny aj orálny roztok, ktorý sa používa na čistenie rán či vredov. No použiť ho môžeme aj na niečo úplne iné. Tak sa poďme presvedčiť, či to funguje. Peroxid vodíka môžete napríklad použiť pri pripálených hrncoch, konkrétne ich dnách. Na pomoci vezmite aj sódu bikarbónu a zmiešajte ju s peroxidom v takom pomere, aby ste vytvorili pastu. Tu naneste na dno hrnca a nechajte pôsobiť aspoň 10 minút. Potom hrniec len opláchnite. Funguje to. Silu peroxidu môžete využiť aj pri boji s plesňou na stenách či pri čistení špár medzi obkladačkami a dlaždicami. Vtedy ho za pomoci rozprašovača nastriekajte na znečistené miesto, nechajte pôsobiť približne pol hodinu a potom handričkou uvoľnenú nečistotu zotrite. Presne taký istý čas si bude vyžadovať peroxid vodíka na to, aby vyčistil vašu toaletu. Vytvorte si roztok z pol šálky peroxidu a 1 šálky vody a oblejte ním po obvode celú vnútornú časť záchodovej misy. Po 30 minútach všetko spláchnite do kanalizácie. Misa by sa mala krásne lesknúť a po nečistotách by nemalo byť ani chýru. Peroxid vodíka však dokáže zabojovať aj so škvrnami, napríklad tými, ktoré sa objavili na vašom koberci. Zmiešajte ho s bežným prostriedkom na umývanie riadu a túto zmes naneste húbkou na znečistené miesto. Peroxid škvrnu zaručene vyčistí. Funguje to. A aj tu od krvi, napríklad na bielom oblečení. Peroxid jednoducho nalejte na krvou znečistenú časť odevu, vyčkajte 1 minútu a potom ho opláchnite v studenej vode. Aj toto funguje. No a na záver poďme ešte pomocou peroxidu vyleštiť zrkadlá. Zmiešajte 3% roztok s vodou v pomere 1:1 a získate čistiaci prostriedok nielen na docielenie lesknúceho sa zrkadla bez šmúch, ale aj dlážky či okien. Funguje to.